Čaute z vás, i to Hubra a ja vás zdravím u ďalšieho let's playa na Minecraft. Mohli ste si všimnúť, že mám veci a je to preto, lebo som našiel diamanty. Natáčal som to, ale bohužiaľ bez zvuku a nechcel som to zverejňovať, lebo nemalo to zvuk a tak. Ja by som tu chcel ukázať, čo som tu vylepšil. A sem to mám takú, ako keby chodník alebo čo. Sem taký plot. A hore tu stávam také čudo. Lebo chcel som ísť na drevo a chcel som natočiť, ako tam hore budem stavať. Čiže dneska bude oťaženie dreva a stavanie. A zvyšil sa mi ešte jeden diamant a čakám, keď mi padne jeden diamant alebo viac diamantov, že by som si mohol zrobiť enchant table a oenchantiť nejakú vec. No. Vždycky mi to píše, že getting wound, lebo ja keby sa mi to neuložil a mne už to píše 100 razy alebo aj viac. Ale no, neviem. A mal lagy. A mal som takú chuť si natočiť a čiže tak. Čiže máme sem niečo naťažené, 64 a 15 a ešte 34 takého dreva. Čiže môžeme sa vrhnúť na stavanie. Tak a začneme ako keby pilierami, alebo ako to mám povedať. A môžeme sem začať stavať. A z tých si zrobím dosky a toto bude ako taká. Joj. Sorry za menšie lagy, ale nedostanem tam. Ešte to musím dokončiť. Myslím si, že to vyzerá celkom dobre. A môžeme ísť stavať tak a nice. Čiže máme sem už toto hotové, sem máme len strop a dokončiť tento strop. Sorry, že tak počuť nič, ale mám blízko pri mikrofóne a tak. Dobre, ešte sem. Dúfam, že mi to vyjde, ale málo by. Čiže ďalšie poschodie už máme hotové
A ja už by som aj skončil so stávaním domu. A prečo tu mám toto? Tak. A máme to sem good a ja si to ešte sem nejak zvolím dekorácie a nejaké česty a také. Máme 4 česty a ideme ich dať hore. Prvé dve dám sem a potom niekedy, keď už budem vylepšovať, no tak už to bude good. Čiže zatiaľ dve česty, kde si budeme ukladať cobblestone. Ja si to už tam dám. To je strašne veľa. Dobre, a sem budem ukladať nejaké drevo a také. Čiže na dnes to je všetko a ak sa mi to páčilo, tak dajte like, ak nie, tak dajte dislike. A ja sa na ne za mnou učím a čaute.